Vážení televízni diváci, v dnešnom vysielaní si pripomenieme výsledky volieb do Národnej rady Slovenskej republiky, pozrieme sa aj na odovzdanie cyklostojana do užívania, potom navštívime šachový turnaj a na záver vám prinesieme zábery z lukostreleckej súťaže. Ponuka programu je pestrá, tak zostaňte s nami. Voľby do Národnej rady Slovenskej republiky boli v poradí už 9 voľbami poslancov a uskutočnili sa v sobotu 30. septembra 2023. Zároveň išlo o 4. predčasné voľby. Každý občan si mohol v pokoji premyslieť, či sa zúčastní parlamentných volieb a v prípade účasti, ktorému kandidátovi udelí svoj hlas. Medzi dominantné témy volieb patrili najmä inflácia, energetická kríza a zahranično-politické otázky. Volebné okrsky sú už obyvateľom Hurbanova známe, naše mesto má 8 volebných okrskov, a to klub dôchodcov Zelený háj, polovnícky dom Vék, základná škola s materskou školou Arpáda Festiho s vyučovacím jazykom maďarským, základná škola, klub dôchodcov Hurbanovo, centrum voľného času, kultúrny dom Bohatá a klub Nová Trstená. Na týchto miestach mohlo svoj hlas odovzdať 5838 obyvateľov, napriek tomu k volebným urnám prišlo len 3509 voličov, teda len 60,1%. Najvyššia volebná účasť bola v okrsku Nová Trstená 71,42%, najnižšia účasť bola v okrsku základnej školy s materskou školou Arpáda Festiho 46,24%. Pozrime sa, komu odovzdali voliči najviac hlasov. Pri sumarizácii všetkých hlasov v našom meste najviac hlasov získala Aliancia Severčiek 832 hlasov, potom strana Smer 634 hlasov, Progresívne Slovensko 497 hlasov, Hlas 428 hlasov a Oľano 450 hlasov. Do parlamentu Slovenskej republiky sa dostalo 6 politických strán: Smer, Progresívne Slovensko, Hlas, Oľano a Priatelia, KDH, SAS a SNS. Miestni cyklisti symbolickou jazdou spoločne odovzdali v Hurbanove 23. septembra servisný cyklostojan do užívania. Nachádza sa na cykloceste na začiatku mesta Hurbanovo smerom od Nových Zámkov. Predkladatelia, neformálna skupina chlapov, Mužíček, Máčik, Filaga, Erhöš, Varga a Kliman v rámci grantového programu Nitrianskej komunitnej nadácie Tu sme doma Heineken Slovensko získali finančnú podporu 1560 eur.
Zámerom projektu bolo osadiť servisný cyklostojan na opravu bicyklov s náradím, pumpou a skvalitniť podmienky pre cyklodopravu v meste i mimo neho. Takýto cyklostojan je prvou lastovičkou v našom meste a pevne veríme, že poslúži všetkým, ktorí využívajú bicykel nielen na rekreáciu, ale aj ako dopravný prostriedok do práce či do školy. Na cyklojazdu prišlo vyše 20 jazdcov, ktorých neodradilo ani zlé, chladivé a veterné počasie. Na úvod sa prítomným prihovoril primátor mesta Peter Závodský a potom slovo odovzdal Eve Vargovej z Nitrianskej komunitnej nadácie. Obyvatelia mesta povedali, že čo im v meste chýba a čo by si vedeli aj vlastnoručne, len teda s tým, že získajú nejaké finančné prostriedky, zrealizovať. Takže a ja by som chcela poďakovať realizátorom tohto projektu a zároveň obyvateľom a aktívnym cyklistom, ktorých tu je, vidím, že neúrekom, zaželať, aby tento cyklostojan slúžil čo najdlhšie. Chvála Bohu, podarilo sa to dotiahnuť do úplného konca. Dúfam, že naozaj to bude slúžiť dlhú dobu. Tí, čo to naozaj budú v núdzi potrebovať, tak im to poslúži. A dúfam, že do budúcna prídete ešte s ďalšími dobrými nápadmi. Po príhovoroch cyklisti absolvovali vyše 16-kilometrovú trasu na chodníku k priemyselnému parku, po uliciach mesta, do e-maila a späť v doprovode hliadky mestskej polície. Po skončení ich čakalo príjemné občerstvenie, pri ktorom hodnotili význam cyklostojanu, vymenili si skúsenosti a zážitky z ciest a prebrali aj svoje plány do budúcna. Prajeme im veľa šťastných kilometrov, čo najmenej defektov a príjemné zážitky z ciest nielen v meste, ale aj v jeho širokom okolí. ...23. septembra sa v Urbanove konal prvý ročník šachového turnaja pod názvom Memoriál Ladislava Kaveckého, ktorý organizačne pripravila jeho dcéra Mária Kovažíková. Nápad zorganizovať turnaj vznikol ešte niekedy v lete. Neustále mala v hlave myšlienky na zosnulého otca, ktorý ju od malička zaúčal do tajov šachu a odprevádzal na všetky súťaže. Zorganizovanie súťaže bolo pre ňu vyjadrením spomienok, pamiatky na otca. Ja som teda konkrétne vyhrala druhé miesto v majstrovstvách Slovenska už asi druhýkrát a celkovo patrím tak medzi také top 10 hráčky v Slovensku do takých 16 rokov a celkovo sa akože tak vážne zaoberám so šachom, takže to nie je len také voľné hobby, ale berem to celkom vážne ako šport. Tento turnaj sme vlastne zorganizovali na pamiatku Ladislava Kaveckého, to je môj ocko, a bol výborný ako aj šachista, aj tréner, podporoval šachovú kariéru aj ostatných a snažil sa, aby sa takto hlavne v okrese Komárno ten šach aj rozvíja lepšie. A celkovo vďaka nemu môžem teraz reprezentovať aj Urbanovo v mojich šachových silách. A som veľmi rada, že teda vďaka všetkým môžeme tento turnaj teraz organizovať. Takto celkovo som veľmi prekvapená, lebo som predpovedal, že prídu hlavne z okolia ako Nové Zámky, Komárno, ale prišli dokonca aj z Veľkého Medera, videl som tam aj z Dunajskej Stredy, z Nitry a dokonca aj z Topolčian a aj z Maďarska prišli, z maďarského Komárna. Sama by som to úplne sama nevedela zorganizovať, keďže ešte nie som plnoletá, takže mi s tým pomohla rodina.
a celkovo aj moji šachoví hráči, alebo ktorí ma poznajú, mi všetci pomáhali, hlavne pán Habrda Rudolf, on je ako hlavný rozhodca, on priniesol šachovnice, on pozýval každých a celkovo on je ako taký hlavný spoluorganizátor. Sobotného turnaja sa zúčastnilo úctihodných 49 šachistov z celého Slovenska aj zo zahraničia. Veľká sála Domu kultúry sa zaplnila nielen hráčmi, ale aj rodinnými príslušníkmi nielen z Komárna, ale aj Nových Zámkov, Topolčian, Podhajskej, Bátorových Kosích, Veľkého Medera alebo z Martina. Počas celého turnaja sa odohralo 9 kôl, aby sa na konci dňa mohli vyhodnotiť najlepší šachisti. Ocenenie si odniesol aj najmladší, aj najstarší účastník súťaže. Najúspešnejšími boli nasledovní šachisti. Prvé miesto si vybojoval šachista Erne Molnár s počtom 55 bodov. Druhé miesto obsadili s rovnakým počtom bodov Terbe Žužanna z Maďarska a Peter Balog, mali 53,5 boda. Tretie miesto získal Attila Naď s počtom bodov 53. Štvrté miesto patrilo Bélovi Jakabovi s počtom bodov 52,5. Všetkým šachistom prajeme veľa úspešných a víťazných ťahov na čierno-bielej šachovnicovej ploche a dovidenia na ďalšom ročníku šachového turnaja. Lukostrelecké združenie Zlatý jeleň Hurbanovo bolo 23. septembra organizátorom finálového kola stredoeurópskeho pohára v 3D lukostrelbe. Miestom konania bola lokalita vo Vinohradoch za reštauráciou Starý Orech. Napriek rannému nepriaznivému počasiu sa na trať vybralo vyše 200 súťažiacich. Strieľalo sa na 28 3D terčov v podobe rôznych zvierat jedným šípom. Trať a jednotlivé stanovištia boli výborne pripravené, lukostrelci mohli predviesť svoje umenie i nacvičenú mušku. Body za jednotlivé kolá súťaže sa sčítali, pre celkové vyhodnotenie bolo potrebné zúčastniť sa najmenej 3 kôl. Jednotlivé kolá v rámci tejto súťaže sa konali v nasledovných krajinách: Poľsko, Česká republika, Slovenská republika, Maďarsko a finále v Slovenskej republike. Súťažilo sa v kategóriách deti, kadet, senior a veterán.
super. Teraz pomalutku musi, a nie tak szybko, tylko pomału. Od razu lepiej. Je velmi aktivní. Ale to tak kolem někde postavit. No, zase chci uznat, lepší je. Fajn. Ja neviem. Si otáš? Áno, ešte na...
Na slávnostnom ukončení a vyhlásení výsledkov 5. kola sa okrem množstva lukostrelcov a ich rodinných účastníkov zúčastnil aj primátor mesta Peter Závodský. Víťazi 5. kola boli ocenení medailou za finále a za celkové umiestnenie v súťaže získali umiestnený na prvom mieste poháre. Reprezentanti občianskeho združenia Zlatý jeleň Hurbanovo na 5. kole stredoeurópskeho pohára získali nasledovné umiestnenia vo svojich kategóriách. Prvé miesto Lakijová Simona, prvé miesto Garaj Mark, druhé miesto získala Kacembach Lívia, prvé miesto získal aj Čontoš Imrich, prvé miesto patrilo aj Pataki Bebe, druhé miesto Hajdáková Lucia, tretie miesto vo svojej kategórii Garajová Mária, druhé miesto Birčák Atilla, druhé miesto Bobeková Žofia, tretie miesto Bobeková Diana, prvé miesto Žigová Miriam a druhé miesto Héder Daniel. Celkové umiestnenie v stredoeurópskom pohári 3D lukostrelbe z pohľadu lukostrelcov z Hurbanova bolo nasledovné. Druhé miesto Bobeková Žofia, druhé miesto Žigová Miriam, tretie miesto Pataki Jožef, tretie miesto Rektorisová Gitka, prvé miesto Čontoš Imrich, prvé miesto Pataki Bebe, prvé miesto Birčák Atilla, tretie miesto Svitek Juraj, druhé miesto Hajdáková Lucia, tretie miesto Garajová Mária a prvé miesto získal Garaj Mark. Všetkým umiestneným lukostrelcom blahoželáme. Ďakujeme hurbanovským lukostrelcom z občianskeho združenia Zlatý jeleň za výbornú prípravu a celkovú organizáciu finálového kola stredoeurópskeho pohára v 3D lukostrelbe v našom meste. Milí Hurbanovčania, opäť môžeme spojiť sily a vyhrať pre Hurbanovo Lidl čistinku, ktorá pozostáva z workoutovej zóny, grilovacieho kútika, multifunkčného a detského ihriska. Hlasujte za Hurbanovo každý deň na www.lidl.sk/cistinka a spolu spravíme naše mesto krajším.